podstate v našom centre, ak nepoznáte naše centrum, tak v podstate tu prebiehajú rôzne aktivity. Na prvom poschodí máme miestnosti, kde prebiehajú prednášky na rôzne témy. Máme tu harmonogram rozpísaný, aké prednášky sa tu konajú. V tejto spodnej časti je cvičebňa, kde sa cvičí. Dnes sa cvičí pole dancing, to je vlastne cvičenie pri tyči, a zumba. Dnes sú to len také ukážky, ale zase podľa harmonogramu si môžete prečítať, že kedy tie cvičenia bývajú, takže máme tu zriadený aj detský kútik, keď príde mamička alebo otecko, chce ísť na prednášku alebo si zacvičiť, tak môže dieťatko dať do detského kútika, kde sa venujú.